No tú karosériu dáme do porádku, kým pôjdeme von. Volám sa Robert Roth, mám 34 rokov, ale cítim sa na 18. No, tu sa odohrávajú tie depky, tie nervy, no jasné, no tak áno, ak si spomeniem na iné veci, tak určite aj na túto, áno, to je strašné, čo toto všetko zažilo. To sú veci. Zase, pred predstavením klasická akože rutina, ciga, káva, takéto prkotinky, ohováračky s kolegami. A jak sa hovorí, alebo respektíve, jak hovoria starší kolegovia, do piče, 6:30, šup do krču. Áno, v divadle je veľmi dôležitá taká teta, ktorá tak strašne ticho hovorí. Až potom som spoznal pravú jeho tvár. Trpí tu s nami a keď je úplne že zle, tak až takto. Lebo dá sa to odčítať. Tak to je ono. With her 100 miles ahead. If there was only something between us. If there was only something between us. Other than our clothes. Bolo to úžasné, veľmi sa nám to páčilo, ale že dostanete diplom vám zaručiť nemôžem.